Belo, počkaj. Kam ideme? O chvíľu sme na mieste. Čo to dráho vymýšľa? Všetci na jedného, hej? To ste teda chlapi. Dobre, idem ja. Takto sa mužmi nikdy nestanete. Ten rituál som vám neprekazil na schvál. Ale ak si myslíte, že oholená hlava z vás urobí chlapov, tak sa mýlite. No a čo máme urobiť? Nauč sa hovoriť s chlapom. A dobre pomilovať ženu. To robí chlapa chlapom. Hm?